Pán Holcman, mňa už tie vaše klamstvá fakt nebavia. A vy ste? Kde je tá vyšetrovateľka? Tá Vrabcová? Opakujte po mne, nech môžeme uzavrieť tento prípad. Ja, Karol Holcman, som zavraždil svoju ženu. A o to vybavené. Kde je? Kto? Ja ho zabijem. Ježiš. Ja by som sa veľmi rád priznal, milý pane, ale ja nemám k čomu. Ste si istí? Čo hovoríte na túto verziu? Testujem nový model. Mám za to príplatky. Takže, v tú noc ste neboli v hoteli vo zvolení, ako stále tvrdíte, ale na ceste do Bratislavy po starej ceste. Otázka je, prečo ste nešli po diaľnici, čo je samozrejme rýchlejšia aj kratšia cesta. Pretože je tam až priveľa kamier a vy ste nechceli byť videní. Takže ste prišli do Bratislavy, kde niekto večer zavraždil vašu ženu. Všimli ste si, ako som zámerne použil slovíčko niekto? Tvárme sa, že ešte nevieme, kto to bol. Lenka? Lenka, ahoj, prepáč, nevidela si môjho otca, nezdvíha mi telefón. Čo, prepáč, neviem. Jaj, videla som ho odísť. Ponáhľam sa, prepáč. Päťkrát ste telefonovali na svoj telefón, ktorý ste si nechali vo zvolenie so zapnutým automatickým príjmaním hovorov. Kúpili ste si lacné karty, ktoré ste hneď po použití vyhodili. Telefonovali ste vždy len niekoľko minút. Prečo? Pretože podľa vedeckej štúdie bežný hovor trvá 4 minúty a 44 sekúnd. Tie vaše boli od 3 do 5 minút. Veľmi múdro. Problém je, že z tých kariet sa nikdy predtým ani potom netelefonovalo. No, takže to zhrniem. Váš čas telefonovania bol 3,5 minúty. A to Krupina, Šurany, Šala a Galanta. Len v senci to bolo 30 sekúnd. Prečo? Pretože ste sa ponáhľali. Vy ste vedel, že vaša žena chce ísť večer na jogu a báli ste sa, že ju nestihnete. Ale vy ste ju stihli! Však áno. Prejde na vzdialenosť, presne zodpovedá časom medzi hovormi. Takže pán Holcman, ak si stále myslíte, že máte dokonalé alibi, tak vám na súde želám veľa šťastia. Holcman, zabili ste vašu ženu! Ak sa priznáte, navrhnem vám miernejší trest. Budete vonku o 5 rokov skôr a možno stihnete si novú... Takže 3, 2, 1... Dobre, máte radu, urobil som to. Nehybte sa, ruky hore! Urobil som to. Zabil som svoju ženu. Koľko na tom pracovalo policajtov? 20? Rok a pol?